Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Očumovači. Zabij šamanov, skrývajúci sa medzi jakmi. Jemné zobuď spiacich šamanov. Podľa všetkých nepriateľov, ktorých vidí hrdina, nájdeme pomocou nájdi nepriateľov. Hrdina, metóda, nájde nepriateľov, medzi objektom a funkciou je bodka. Táto metóda nám vráti pole nepriateľov, týmto polom prejdeme a budeme útočiť iba na typ šaman. Na riadku 4 si pomocou metódy nájde nepriateľov, týchto nepriateľov nájdeme a uložíme do premennej nepriateľa. Index nepriateľa si nastavíme na 0. Teraz použijeme cyklus while s podmienkou. Pokiaľ index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov, to nám zaručí, že prejdeme celým polom nepriateľov. To, čo má byť vo vnútri cyklu, musí byť odsadené. Tak všetko si označíme a použijeme tabulátor. Tak tých nepriateľov si budeme postupne vkladať do premennej enemy. A ak typ toho nepriateľa bude šaman, tak pokiaľ jeho zdravie bude väčšie ako 0, budeme na neho útočiť. No a keď ho zabijeme, tak až potom zvýšime ten index o 1 a budeme hľadať ďalšieho šamana. Použijeme tú skratku enemy index plus rovná sa 1. To je to isté, keby sme napísali enemy index rovná enemy index plus 1. Odoslať. Šaman bol nepriateľ 3, nepriateľ 4 a všimneme si, ako sa k tomu menu pola pridáva aj meno našej premennej. Oni si mysleli, že vďaka jakom sú neviditeľní.